Dobre, čaute, čaute. Čau, čau. Tak, ideme, čau. Čaute. Čaute. Počúvaj, ale ja neviem, ja tomu nejako neverím. Čo? Čomu neveríš? No veď to, ako ho popísali, že je priateľský, čo nie je, a že im chýba, tomu neverím. To nie. Dobre, ale tak možno museli, vieš, keby Julo potom videl ten leták. No, ak sa nájde ten. Hej, to má logiku. A kedy sa vlastne stratil, veď nikto nič nehovoril? Ja neviem, ale bude to čerstvé, teraz rozdávali letáky. A za dve kilečka sa podľa mňa opletí hľadať aj Júla. Nie? Kedy ho chceš ísť hľadať, prosím ťa, teraz? No to ja nejdem. Jasno, že teraz aj kedy. Pozri, veď nikto tu nie je, zatvoríme bár a ideme. Ale neviem. Keď to zistí Sergejová matka, nás roztrhne, uvedomuješ si to. Počuj, Ďoďo, pozri, keď sa bojíš, tak idem sám a ty zatiaľ potiahni bar. No, jasné, a to len tak, hej, potiahni bar. No tak to mi dáš pekne 10% z odmeny. No tak na to zabudni. No, to 10%, hej, vieš čo, maximálne si môžeš zobrať moje dnešné tringelty, hej? Uh-huh. Euro 30, čo si zarobil. Tak ale počkaj, dávaj si fakt pozor, keď tam píšu, že je hladný, tak možno môžu úplne predsvaklo a bude nebezpečný. Prosím ťa, prestan, veď to je iba Julo. Čo mi môže urobiť? Maximálne po mne hodí príčesok. Ale pri ňom nikdy nevieš, vieš? Čo? Hlavne, aby to ale nebol nejaký švindel. Aký švindel? No kuleha, že fížli nás nalákajú na odmenu, Julo tam bude niekde schovaný, my ho budeme hľadať a chytia nás pri pašovaní. Pri akom pašovaní? Veď teraz nič nepašujeme. To, o čom hovoríš? Ja, fakt. Fakt? No dobre, tak potom v pohode. No tak to je potom, idem. Tak to je v pohode. Tak choď hľadať. Dobre, čau. Daj mi vedieť. Hej. A počkaj. Tu máš. To na čo? No na toho môžeš nalákať, keď píšu, že je taký vyhľadovaný. Daj. Dobrý nápad. No. Julo, čipci! Dávaj pozor. Čau. Nehľadajú oni náhodou toho psa? To je blbosť. Vidíš, oni nemajú psa.